Predám svoje BMW 530D 2016 5. mesiaca, je vo veľmi výbornom stave. BMWčko dostalo furt to, čo potrebovalo. Bolo robené iba na BMW servise originálnom. Nič na ňo nebúcha, nič na ňo neklepe. Sú tam čisto nové brzdy, čisto nové obloženia, čisto nové kotúče. A plus aj nový Eger ventil. Taktiež som menil na ňom všetko, čo bolo treba. Iba originál. A tiež som dal na sedačky novú výživu a nový lak, aby sedačky im popraskali. To BMWčko je 2016 5. mesiaca a má iba len 112 000 km. Bolo garážované a jazdil som s ním iba len málo, nejazdil som s ním veľa. A čo sa týka servisu, tak 16 000 je momentálne pokoj kilometrov. Skôr som sa o neho udržiaval, staral a dal som všetko to, čo bolo treba. Nikdy som ho nenechal tak, že by išlo na pokraj svojich možností a potom, že budem meniť niečo. Nie, keď bolo treba, povedali BMW servise, vymenilo sa automaticky. Auto není poškrabané alebo dáko nejako znehodnotené. Je vo veľmi výbornom stave, čo sa týka znútra a zvonka. Koža není nikde dopraskaná alebo zničená. Auto je vo veľmi dobrom stave a tiež má veľmi bohatú výbavu. Má luxus line výbavu. A má tiež jazdy pruhov, že keď zaspíte, tak auto vás nabáda, že keď chcete vybočiť z pruhu, že si všimne, že zaspávate, dostate mikrospánok, ale upozorní a taktiež keď nestačíte zabrzdiť a je niekto pred vami, tak to auto zaflekuje a zabrzdí za vás. Taktiež je tam asistent do kopca, asistent z kopca, aby auto nehrabalo, aby vás stabilizovalo. A plná výbava, to má strašne veľkú výbavu toto auto, ale keď sa na ňom preveziete, to automaticky už nechcete s neho vystúpiť, lebo je to auto také, že takí, čo v ňom sedeli, tak veľmi radi sa na ňom vozili, moji kamaráti, keď si do ňom sadli. Takí, čo vedia, bo hocikoho nepúšťam do auta, do takéhoto a dám len takému, čo vie šoférovať a má za sebou veľa rokov skúseností. Tak všetci boli spokojní s mojím autom, ale rozhodol som sa ho predať, lebo chcem si kúpiť novšie. A toto ešte auto poslúži vyše 100 000 km do veľkého servisu. Ešte máte pokoj. Lebo som sa pravidelne o ňom staral a všetko som dával, čo bolo treba. Keď pozeráte z boku na toto auto, je v parádnom stave. 18 má to disky. Má to veľmi dobré zrýchlenie za 5,8 sekundy z 0 na 100, tak to už je čo povedať. A všade, kde prídem, ma obdivujú s tým autom. Ale mrzí ma 535 a 320 koní. No. Preto chcem dať čo novšie. Všetko je na ňom povolené, to auto není vôbec havarované, ani šuchnuté, ani nič. Žiadne nebolo buchnuté to auto, nikde. A čo povedať na ňom? Nemám čo mu vytnúť, lebo všetko som na ňom vymenil, porobil, čo bolo treba. To auto je také, že servis neuvidí zďaleka. Iba len vymeniť olej po 15 000 km treba a penový filter. A to je za pár korún záležitosť. To každé auto meníte za 15 000 km olej. Takže si ukážem aj vnútro auta, ako sedačky sa krásne. Keď sa priblížime, žiadna čmuha, nikde nič nedotrhané. Všetko v takom stave, ako to má byť. Takže ak máte záujem, ozvite sa. Ako aj hovoril som, na sedačky som dal kondicionér a lak
aby koža nepopraskala a lak je na to, aby koža sa nenapila rifli alebo dačo také, keď pustí, aby nebol fľak na koži. Ale ja som sa staral o auto, čo bolo treba, to som mu dal, ja som nešetril na ňom. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on and they can learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool. Ešte sa prepínajú na ňom režimy, má eko, potom šport a komfort. Ja som jazdil na komforte, to auto nebolo vôbec treba vytačovať, bol 110 kW. To absolútne ako stačí na tieto cesty, na naše ako pomere jazdenia 90 km za hodinu, je to veľmi dobré, lebo z 0 na 100 vyťahne to za 5,8 sekundy a žere to 5,5 litra, keď jazdím normálne, keď ho nenaháňam. A ja som jazdil furt normálne, lebo nebolo to treba mu tak pridávať, aby to auto išlo do otáčok, alebo aby som ho ako naháňal. Keď mu pridáte, tak a taký, čo nie je spolujazde zvyknutý, tak ho predesíte, lebo sa zľakne. To auto ide veľmi rýchlo. Keď pridáte, tak do 200 neviete, ako vyťahnete na ňom. Tak poviem, na rovinu to. A je úšporné, no. Zbadá to, keď mám 4x4, ako kamarát má, Audinu, tak mu žere 8 litrov. A toto žere 5,5 litra, takže čo mu vytnúť, no. Motor je dosť úšporný. A má adaptívne svetla. V noci svietia tak krásne, že je ako cez deň vidno. Taktiež si ukážeme servisnú knižku. 16 000 km, ako som spomínal, je pokoj. Brzdy a 70 000 km je pokoj. Zadné 33 000 je pokoj. A 2026 veľký servis je pokoj. 2 roky skoro nedáte do ňo nič, iba len vymeníte olej po 15 000 km a zase môžete jazdiť ďalej. Takže v takom stave to auto. A do 2024 druhého mesiacu bolo ešte v záruke BMW a majú iba 112 000 km. Takže tak. Taktiež si ukážeme veľkú servisnú knižku, aby ste videli všetko o aute, že ako bolo starané. Je toto Euro 6, aby ste vedeli auto, nie Euro 5. 2016, 5. mesiaca, dátum, rok výroby. A tu máte všetky veci o ňom. A potom nasleduje výbava už. To už nejdem hovoriť, to nechám na vás, aby ste si prečítali sami výbavu auta. Taktiež servisná knižka, ako som spomínal. Listen without interruptions with YouTube Music Premium. Enjoy ad-free music offline and in the background. Try YouTube Music Premium free of charge. A to je všetko. Keď máte záujem, napíšte mi pod komentár, pod video komentár a ja vám dám telefónne číslo, dohodneme sa, lebo toto auto je fakt v parádnom stave. Tam nemáte čo hľadať, alebo aká chyba skrytá a takéto veci. Taký človek, čo sa o to stará, mu dáva čo treba, takže to auto sa mu je odďačí.